Prajem dobrý deň, priatelia. Nachádzame sa na Rožňavskej ulici v Košiciach, na sídlisku Terasa, kde mám pre vás pripravený tento pekný trojizbový byt na predaj. Nech sa páči, poďme sa na ňu spolu pozrieť. Zostáva z obývacej izby, ktorá má výmeru 17 m štvorcových. Vedľa je kuchyňa. Vychutnať svoj obľúbený drink v tieni na 6-metrovej lodžii s výhľadom na takúto zeleň. Ak sa vám byt páčil, nebájte ma kontaktovať a dohodite si do mnou obliadku. Rád vám byt osobne ukážem. Prajem pekný deň, majte sa fajn.